Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript. Využívame pri tom stránku JavaScript Info. Zrušíme najskôr komentár, aby sa nám zobrazoval celý ten dialog. Pustíme si server. Uložíme si ešte tie zmeny. Command S. Zobrazíme si konzolu. Ak máme väčší program v JavaScripte, mali by sme ho vložiť do separátneho súboru a ten súbor pripojíme k HTML pomocou známeho tagu script, ale tento raz použijeme aj atribút zdroj. A môžeme cestu k tomu súboru udať pomocou absolútnej cesty alebo relatívnej cesty. Príklad na absolútnu cestu vidíme tu, kde získavame prístup k knižnici Lodaš. Presunieme najskôr tento výrok do toho nášho pôvodného skriptu. Zrušíme tag Yeti. Pridáme skript a tento raz so zdrojom. Skopírujeme si tú adresu znovu, pretože som presúval ten text. Uložíme. Tu máme ten dialog. Ako zistíme, či nám funguje aj ten odkaz na externý skript s absolútnou adresou, takže napíšeme podtržitko, pretože podtržitko to je funkcia, ktorá sa používa v tej knižnici Lodaš a vidíme, že to funguje. Teraz si vytvoríme dva vlastné skripty. Prepojíme tento súbor s indexom Alt, Shift a šipka dole. A ako adresu dáme 1.js a pridáme aj druhý skript 2.js. To sú relatívne adresy. Tu máme absolútnu adresu a tu máme relatívnu. Otvoríme si 1.js a do konzoly napíšeme a ja som si myslel, že mám rád hovädzie. Vytvoríme si aj súbor 2.js tu tiež dáme do konzoly vypísať nejaký text, bude to reťazec, takže ten text musí byť buď v apostrofoch alebo v úvodzovkách. Nedrahý zoved z jeho mávaš vetri. Uložíme a pozrieme sa na to. Vidíme, že nám fungujú aj tie dve relatívne adresy. Môžeme tieto dva súbory JavaScriptové vložiť do vlastného priečinku. Tak vytvoríme nový priečinok, nazveme ho JavaScript a presunieme tam súbor 1.js aj 2.js. Vidíme, že sa tie ikonky odsadili. Sú súčasťou tohto priečinku tie súbory. Tak musíme zmeniť tú relatívnu adresu na JavaScript / 1.js.
pretože určujeme cestu, ako sa dostaneme z tohto súboru index do JavaScriptových súborov. Tam musíme najskôr ísť do priečinku a v priečinku si už vyberieme príslušný súbor. Uložíme a vidíme, že to stále funguje, aj keď to obnovíme. Môžeme to zmeniť aj na absolútnu adresu. Skopírujeme si toto, kopírovať a zmeníme ten prvý na absolútnu adresu. Uložíme a všetko stále funguje. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili, ako dať JavaScript do externého súboru využitím atribútu zdroj tagu script. V tom atribúte zdroj môže byť uložená buď absolútna adresa JavaScriptového súboru alebo relatívna adresa. Relatívna adresa vzhľadom k súboru, v ktorom ten tag script píšeme.